in Tirol, fühlen sich die... Vítam všetkých prázdnicov hokejbalu pri obrazovkách z RTV. Do štúdia sme si dnes pozvali odborníka na slovo zatého, čo sa hokejbalu týka, Standu Knedlíka. Zdravím. A ideme hneď zo strana to. Gruby, púšťaj! Púšťa sa, Fíko, púšťa. Obidve mužstva vstupovali do zápasu s jednoznačným cieľom, a to zaknihovať druhé víťazstvo v sezóne. Koncentrovanejšie a aj odhodlanejšie pôsobili od začiatku chlapci z Devínskej, čo sa prejavilo aj na výsledkovej tabuli. Hráči veľkých Levár pôsobili ospalým dojmom a to, prečo dnes prišli na ihrisko do Lozorna, im pripomenul až 5. gól v ich sieti. Od tejto chvíle pridali na obrátkach, ale zajace z Devínskej si už nepripustili stratu dvoch cenných bodov. Súboj posledných mužstiev v tabulke preto vyznel jednoznačne v prospech týmu Jepury a preto po 12. kole klesli SA z Levár na dno tabulky zohorskej hokejbalovej ligy. Z mužstva Levár musíme vyzdvihnúť kolegu zo Zero TV Mira Dvorana, ktorý dnes podal jeden zo svojich najlepších výkonov v sezóne. Bravo, Miro! No čo vravíš na tie Levare? No, chlapci sa snažia, ale podľa mňa je to hlavne v hlavách. Myslíš, že je zlá atmosféra v mužstve? Nie, nie, však aj včera som sa s chlapcami po zápase stretol, snažili sme sa rozobrať zápas, čo to sme aj popili. Čo to? Nerad by som to rozoberal. Tak poďme ďalej. Druhý sobotňajší zápas bol medzi mužstvami Predator Jabloňové a Lizard Tupava B. B týmu z Tupavy sa nepodarilo zopakovať výkon z minulého kola. Nastúpili bez potrestaného Stana Sikoru a počas celého zápasu sa im nepodarilo vážnejšie ohroziť brankára Predators. Hráči Jabloňového sa síce pomalšie rozbiehali, ale od druhej tretiny už bola hra len v ich réžii.
Nebyť dobrého výkonu brankára Stupavy, mohli si Jašterice z ihriska v Lozorne odvážať aj viac ako 8 gólov.